Ahojte. Keď idete do lesa na viac dní, obzvlášť na jeseň alebo na jar, kedy sa počasie mení každú hodinu, ochrana pred dažďom a vetrom je absolútny základ. Máte na výber. Môžete si so sebou zobrať ťažký stan a trepnúť, či vás nestretne nejaký poľovník, pretože zákon u nás nepovoluje stanovanie mimo vyhradených kempov, alebo si môžete kúpiť moderný civilný ultralight tarp za 100 eur, nad ktorým budete v noci trepnúť, aby vám ho neprepálila iskra z ohňa, či neroztrhol konár. Alebo siahnete po osvedčenej nezničiteľnej armádnej klasike, ktorá prežila nasadenie v tých najhorších podmienkach. Dnes sa pozrieme na vojenskú plachtu, legendárnu britskú bašu v maskovaní MTP. Povieme si, prečo je tak dobrá, aké má rozmery a prečo je to za tie peniaze pravdepodobne jeden z najlepších kúskov výbavy na stavbu prístrežku, aký si môžete do nášho lesa zobrať. Prečo sa to vlastne volá baša? Tento názov nepochádza z angličtiny. Slovo baša pochádza z malajčiny a určiny a znamená prístrešok alebo chatrč. Britskí vojaci si tento výraz osvojili počas bojov v džungliach juhovýchodnej Ázie. Tam zistili, že v horúcom a vlhkom prostredí je klasický stan nepoužiteľný a oveľa lepšie funguje jednoduchá, obdĺžniková, nepremokavá plachta natiahnutá nad hamakou. A tak vznikla baša. Tento kúsok je maskovaní MTP, čo znamená Multi-Terrain Pattern. Briti ho zaviedli okolo roku 2010 ako náhradu za ten tmavý lesný vzor DPM. Je to vlastne ich vlastná verzia amerického multicemu. A v našich lesoch toto maskovanie funguje výborne. Plachtu môžete použiť na rôzne typy prístrežkov. Otvorené či čiastočne uzavreté. Tu som použil klasické Ačko, ale dal som ho vyššie. Toto nastavenie je vhodné na leto, keď je teplo a relatívne bezvetrie. Toto nastavenie chráni pred slabým dažďom. Poďme na fakty a čísla. Materiál je hrubý, husto tkaný nylon, potiahnutý vrstvou polyuretánu. Je nepremokavý. Na stredovom šve je ešte podlepený silikónom. Rozmery sú 2,5 x 2,2 metra a váži niečo okolo 800 gramov. Civilné tarpy sa dnes bežne robia v štvorcovom rozmere 3x3 metre. Britská baša je obdĺžnik a je o niečo menšia. Prečo? Lebo je to vojenský materiál navrhnutý presne pre jedného muža a jeho výstroj. Ak hľadáte plachtu, pod ktorou sa pohodlne vyspia dvaja chlapi, aj s veľkými batohmi, baša vám bude malá. Ale pre mňa je tento rozmer dostatočný. Ďalšou možnosťou prístrežku je, keď jednu stranu pripnite o zem a ste chránení z jednej strany pred vetrom a zároveň aj pred dažďom. Pre uzavreté prístrežky je vhodnejšia väčšia plachta, ideálne rozmer 3x3 metre. Dajte mi vedieť dolu do komentárov, ak by ste ju chceli vidieť, môžeme si ju na budúce predstaviť. To, čo robí britskú bašu legendou, je kvalita spracovania. Keď si kúpite lacnú plachtu z hobby marketu, má po obvode pár hliníkových krúžkov, ktoré sa pri prvom silnom vetre vytrhnú. Briti na to išli inak. Po celom obvode máte skutočne masívne oká, ktoré nehrdzavajú. A čo je najdôležitejšie? Vedľa každého oka je ešte našitá hrubá nylonová slúčka. Tieto slúčky sú prešité niekoľkokrát. Z praxe vám radím, vždy keď staviate prístrešok, upínajte parakord, lanka alebo kolíky cez tieto nylonové slúčky. Nie cez kovové oká. Slúčka rovnomerne rozloží ťah na oveľa väčšiu plochu látky a bašu tak nikdy neroztrhnete. Vojaci bašu v núdzi bežne používajú aj ako improvizované nosidlá pre zraneného. Presne na tieto účely má plachta prišité úchopy. Ďalšie nastavenie vás čiastočne chráni aj zo strán v prípade vetra. Upevňovacie slúčky nie sú len po obvode, ale bežia aj priamo stredom plachty pozdĺž hlavného švu. Vďaka tomu si viete urobiť hlavnú nosnú šnúru buď pod plachtou, alebo ponad ňu. A plachtu k nej jednoducho prichytiť a zároveň vám dáva väčšiu variabilitu pri stavbe prístrežku. Dám vám ešte jeden rýchly tip. Veľa ľudí na stavbu tarpu používa klasický parakord a rôzne uzly. Plachta sa dá dobre použiť aj s bungee gumami. Stavba je tak rýchlejšie postavená a je non-stop napnutá.
Bašu viete kúpiť v 3 maskovaniach. MTP, ktoré mám aj ja, tmavší lesný DPM vzor a púštny variant Desert DPM. Moje najobľúbenejšie nastavenie je pripnutie plachty ostrom. Je to mimoriadne rýchle a zároveň ste najlepšie chránení proti vetru a dažďu z 3 strán. Samozrejme musíte prístrešok nastaviť správnym smerom, aby vám dnu nefúkalo. Aby sme ju ale len nechválili, poďme k nevýhodám. Aké sú slabiny britskej baši? Prvá nevýhoda je rozmer. Ako som už spomenul, ak ste zvyknutí na veľké prístrežky z tarpu veľkosti 3x3 metre, kde máte priestor pre seba, psa, batoh a ešte aj hromadu dreva, baša vám bude pripadať stiesnená. Rozmer 2,5x2,2 metra vyžaduje lepšie plánovanie prístrežku. Malou nevýhodou je aj keď sa snažíte poskladať plachtu do prepravného vrecka. Občas je to problém, pretože materiál je šmiklavý a je ťažšie vsunúť ju dnu. Preto odporúčam vymeniť pôvodné vrecko za iné. Druhá vec je aj váha a objem. Ultralight tarpy dnes vážia 300 gramov a zbalíte ich do veľkosti pomaranča. Baša je hrubá a zbalená zaberie batohu zhruba veľkosť litrovej fľaše. A tretia drobnosť. Keď si kupujete armádnu uloženku s prebytkou, občas sa môže stať, že po rokoch skladovania začne tá stredová nepremokavá páska na šve trochu vysychať alebo sa odliepať. Dá sa to ale veľmi jednoducho vyriešiť za pár eur kúpením impregnácie na stany alebo lepidla na švy. A baša vám bude slúžiť ďalších 10 rokov. MTP je veľmi účinné maskovanie, tejto kamufláži nie je veľmi čo vytknúť. Keby som to mal nejako zhrnúť. Britská baša nie je pre gramarov. Je pre ľudí, ktorí chcú prísť do lesa, hodiť prístrešok ostrom, nebáť sa, že ho roztrhne padajúci konár a chcú splynúť s okolím. Jedná sa skutočne o mimoriadne robustnú plachtu v porovnaní s civilnými plachtami. Maskovanie MTP funguje spoľahlivo a pomáha splynúť s okolím. Dnes viete zachovalú britskú bašu z armádnych prebytkov zohnať v cene od 35 do 60 eur. Záleží od army shopu a od stavu. Za tie peniaze dostanete vojenskú kvalitu, o ktorej pri civilných značkách môžete len snívať. Akú plachtu alebo tarp nosíte do lesa vy? Idete cestou ultralightu alebo nedáte dopustiť na starodobrú vojenskú bašu? Napíšte mi dole do komentárov, veľmi rád s vami o tom pokecám. Ak vám táto recenzia pomohla, budem veľmi vďačný za každý like a odber. Užite si les, zostaňte v suchu a vidíme sa pri ďalšom videu. Ahojte.